Ako sa pridáva a upravuje ponuka v Pigmenu? Zotriedenie, ktoré sa nachádza v úprav ponuku, je presne to, ktoré vidíme v Pigmenu. Čiže keď presuniem kávu pod polievky, v Pigmenu sa mi posunie káva presne pod polievky. Ak chcem pridať novú ponuku, kliknem na pridať ponuku, jazyk mám prednastavený, vložím novinky a potvrdím. Tlačidlo novinky bolo pridané. Každá ponuka má svoje kategórie. Tie upravujem v pridať kategóriu. Napríklad v nápojoch sú dve kategórie. Môžem si ich zobraziť tak, že kliknem na nápoje a vidím, že je tu kategória nealkoholické drinky a alkoholické drinky. V Pigmenu si ich viem pozrieť tak, že kliknem na oko a vidím, že mám nealkoholické drinky a alkoholické drinky. Ak si chcem pridať kategóriu do noviniek, kliknem na pero, vložím kategóriu, napríklad bez mesité novinky a vložím si druhú kategóriu mesité novinky. Po kliknutí na novinky mám dve kategórie. Ak chcem do kategórie pridať položku, kliknem na pridať položku. Položka sa mi zobrazí pod mesitými novinkami. Ak si chcem svoju ponuku overiť, buď si to takto prelistujem, že idem hore alebo dole, alebo kliknem na úprav ponuku a tuto na oko, kde vidím všetky svoje položky.